Ahojte, vítam vás Loskánka. Dneska si zahráme... reklama. Nemám rada reklamy. Vôbec. To je radšej... Rada toto robím. To je takáto hra. Možno ju máte, ale niektorí ju nemajú. Celkom dobrá je. Ja som si už... Hrala som ju, ale už dávno. Veľmi dávno. Tak. Ideme na ďalšie. Toto bude lizátko. Len ak urobíte takúto čaru, čo tu je, zase reklama, tak iba dáte toto tak. Tak. Ok, ešte trochu. Joj, dal som ho pars. Tak, hej, to dobre. Tak, a teraz pôjde toto takou. Teraz ideme na zase reklama. Ale toto neznášam. Lebo to není také dobré. To budem musieť čakať. Asi minútu alebo dokoľko. Ešte dlho to bude, chcem už hrať. Rýchlo. Však to bude aj celé video toto bude podľa mňa. Aspoň to čo je. Neviem, čo to hovorím. Strašne to hrozné. Tu reklám práve, že neznášam, lebo nerada na ňu čakám. A ja ako vždy nerada čakám na nejaké veci, tak radšej tu je, však tu som si všimla, tam pod tým bolo. Tak, ešte bude ten neviem, jak sa teraz volá. A nie to toto, tak to bude modrou. Dobrý. Toto pôjde oranžovo a toto aj dobre. Super. Teraz také pálky. Ale je zase reklama. Ja nechcem reklamu. Joj. Tak. Toto pôjde, že je ružovou. Tak. Teraz fialovou. To druhé. Tada. Diamant. Ale tam som zase... reklama. Musím zase dať niečo väčšiu. Tak. A modrá. Dobre, asi posledné keby srdce, lebo potom už aké budete mať. Tak, červené srdce. Už asi budem mať tamto, čo mi
tak ukazuje takú. To vám ukážem proste. Tak. No, toto tu už mám. Toto fixku. Alebo čo to je, dáme kids. Viem, že to je za reklamu, ale však aspoň mám puzzle. Sa nedudím. Chcem to dostať. To je rýchlo, však ja vždy robím rýchlo. A toto ide sem. X-ko. Aké zlato mačičko. Tak, no, tak. Asi také? Ja neviem, či také, nie. Druhá farba. Také, hej. Počkej, iná. Také, hej, asi podľa mňa také červené. A neviem, to že jedno dáme toto. Toto. Asi. Ale keď dáme, že nie, podľa mňa asi ružovou. Ale ja neviem. To by mal byť ešte jazyk. Ja neviem teraz, čo tam dať, ale však to je že úplne jedno. Tam to bordela, tam že vôbec nepasuje. Tak. No asi tak to bude. No a toto som zvedáva, čo bude za fixka. Tak. Asi teraz som tu sa trošku začiaril. Ale toto sa mi dobre nepodarilo. Tak. To čo bude? A možno taký pána? Jo, to čo som urobila. Asi pánok. Nie, to je ninja. Nie, to, hej, ten ninja, ale nie takú farbu som chcela. A to si teraz kýcha. Hej, takúto. Tak. Tak. Teraz, že červenou. A teraz, že takou. Tak. Ďalej. To čo? Aha, nie. To čo? Aha, to bude meso. Tak. Okay. A niečo. Ja som sa pomýlila. Toto. Tak. Ale ja neznášam tie reklamy. Možno ani vy nemáte radi reklamy, keď hráte hru a vám práve vtedy pôjde reklama, toto neznášam. Tak. Toto bude, že to bude mačka alebo dačo. Ale nie je to čakaj. Som zle urobila. Tak. Neviem presne, čo to je. Ale to je. Však nemusím ani vedieť, čo to je. Možno taká hračka, alebo čo? Neviem. Ak viete, no tak mi napíšte do komentára. Tak, ideme ďalšie. Teraz jak money. Tam, joj. Toto bude akéby divné.
Tak. Tak. To sú tie také jak ten mahny. Toto je zelené. A tam to bude žlté. To tamto. To je žlté všet. Prečo to? To nie je jedno. No to je jedno tak. Aha, hej, tak to bude. Teraz basketbalová loptička. Tak tak. Dáme oranžovou. Čakaj, je oranžová, ale chcem by som skúsiť rušovú. Nie oranžovú, chcem skúsiť. Ale. Chcem skúsiť ružovú. Ne, to vyzerá divne. Tak dám, že modrú. Ale akože dobre vyzerá, ale má byť oranžová, bo tam to hore ukazuje, tak. Sem tak to ukazuje. Sem tak. Tak. Dobre. A dobre, to je guma. Tak. Přijala som to až bars. Nie, dobre. No čo vôbec? Tam, aha. Tak, toto pôjde ružovou. A tamto pôjde, že modrou. Tak. Teraz šaty. Prečo taký chlapec chce proste šaty? Takže zase som to isté robila. Konečne. Ale prečo taký chlapec chce vôbec tie šaty, že by som urobila? To je, že úplne divné. Tak. Teraz lízatka, lízatko. Také veľké veľké okrúhle. Ja som myslela. Toto pôjde žltou. Toto zelenou. Ružovou a fialovou. Tak. To divné. Trošku divne robila. Uj, dobre, nie dobre. Teraz sa to, že telovou. Tak. To pôjde, že zelenou. Zelenou a tamto posledné dole pôjde fialovou. Fialová. Dobre. Takže dáme, že cat. Ale hop. Na čo mi to je? Dáme, že úplne je treba. Dobre, tak ahoj.